Ahojte, vítajte u nového videa, takže dneska som tu ja s Ninkou. Čau. Áno. A ideme hrať znova Grow a Garden, takže OMG zase to tutoriál tu je. Ideme pekne si dať... Som to už tak dlho nehrala, akože ja som mala iba jeden účet a tam mám Urešuk, Apple a proste dobré veci, takže aspoň niečo zaujímavé. Áno. Máš mi zasadiť do mrkvu? Hej, ty? A ja? Ja už som si ho kolektla. Mi to idem. také šípky mi to ukazuje. No koľko mi to dá peňazí? Ukáž? Málo. Mi to dá, že... 30 mi to dalo, akože mal som 10 a teda... Nie, 20 mi to dalo, 20, prepáčte. Tak to akože fajn, na to môžeš kúpiť ďalšie 2 mrkvy a idem aj ja. Hej. Ja sa idem zasadiť a asi si idem našetriť na tú jahodu. To je také zaujímavé hrať od znova. Hej, lebo... Proste začiatky dlhé. Hej, lebo my si to, počkaj. Ti idem lajknúť. Čo sa to stane? Oh my god, ty máš koľko kerec. No akože nič moc, ale... No. Tak to... Bože. Idem ich asi pozbierať. No, pozbraj ich. No, idem. To čo je? Traveling, dačo? Je event. Ja. Akože no, super mutation, ale... Aha, To to sú nejaké odmeny. nič nie je. Stok. No. Ja si idem zobrať moje tieto mekličky. No. Ideme tu predávať. Ja už to idem kúpiť strawberry, lebo... To je dobré. Ja mám práve 87. Tak to je riadne dobré. Tom. Oni tam Čo si pridali máš? také nové teraz. Čo si kúpim? Už si kúpujem toto strawberry a už 30 kúpim kerec. 7 mám len. Napíšte do komentárov, čo by sa také mali natočiť, alebo čo by ste od nás chceli vidieť. Alebo prípadne môžete myslieť nejaké challenge. Áno, presne tak. Ale inak tie mrkvy, oni strašne rýchlo rastú a tie, tieto, jak sa volajú paradajky, oni strašne pomalí. Ja sú strašne dlho, tie 10 minút. Hej, oh my god, 79, let's go. Kúpi si jahodu? Radšej nie. Najlepšie. Už mi tu rastie jedna. No. Máme nejaké zadanie veci v šope. Hej, ja som teraz kúpila 50, takže máme 119. Ty máš viac, nie? Hej. No, škoda, že nemáme Robuxy, no by sme si kúpili. Možno časom nejaké si asi kúpime, no. Áno, jasné. 25 money, let's go. To je fajn. To tu by strašne dlho bude tu narásť, akože krásna Tie jahoda. strawberry vyrajú, ale akože stále lepšie než tomato. Ono to sú také maličké stromčeky, akoby, takže keď ti narastie strašne veľká proste jahoda, no tak to je strašne akože, oh my god. Áno. Ak by ste potom chceli súťaž, tak napíšte do komentárov, chceme súťaž. Áno, a budeme dávať giveaway, lebo my máme akože iné účty tiež, kde máme oveľa viac vecí, ale budeme natáčať na týchto účtoch, takže keď budete chcieť, no tak vám dajte follow a napíšte váš username na Robloxe, my si vás dáme za friendov a potom urobíme taký giveaway, livestream, Áno. kde budeme akože dávať veci. Ja mám Moonlit Strawberry, let's go! No, Čo si dobre, ale to neviem. máme najväčšiu hodnotu. A ja No. mám. Hej, ale ja si veľmi ešte neviem kolektnúť. Ešte to rastie. No, Skoro bude stále harvest. hej, bude, ne? Hej. Chcel by to aspoň nejaké peniaze. Áno. Ale tak tam sa skoro vždycky dá získať 100 000 šekov, takže... Hej. Ukáž. Sa pozri, ako mám jahodky moje. Omega 3. Super. Ďalší Moonlit mám. No už sme začali, že nám tu hodilo práve Moonlit, tieto mutation. To je super. No. Čakáme. Byť mohla narast.
Oh my god, už to vím zobrať, yes. No. Strašne dlho to rastie. Strašne dlho, no ideme to povedať. Koľko mi dá tá Moonlit? Tá Moonlit mi dala 27, sa mi zdá, hej, shekels. No tak to je nie až jak mega veľa, ale... No hej, ale ani chápeš, že nie je to, že 10. Ďalšie, ty kokos. To koľko na tých Moonlit strawberries? No hej, keďže mi tam toho veľa nemohli, tak tam toho, že má tie strawberries, tie Moonlight, čož je akože fajn. Kolektíme to. Ja som zvedala, čo dostaneme z toho Summer Harvest, ale aspoň niečo by nám tam mohlo dať. Hej, dačo by nám mohli dať napríklad také kulové. Čo napríklad dávajú? Počkaj, oni dávajú, sa mi zdá, hej, tie shekels dávajú. Aj tie Summer Seed, tak by Áno, nám niečo dobré. áno, aj tie dávajú. Dúfam, že dostaneme Wild Carrot a dúfam, že dostaneme Elephant Ear, keď sa to tam aj dá zostať. Ja to mám na hlavnom účte. Hej, ja nemám. Ale aj tá Wild Carrot má hodnotu asi 30 000, čo by bolo fajn. Hej, tá Wild Carrot má veľa. Dosť veľa. V šope. Že je v šope. Tu na carrot, strawberries, blueberries a čo tam bolo ešte? Tomatos tam boli teraz. Mali by dať aspoň ten green apple. Nie. Koľko stojí ten apple? 3500, to stojí green apple, sa mi zdá. Asi, hej. Ideš sa pozrieť ku mne? Ahojte, takže vítajte späť. Ono ubehlo asi 20 minút a idem vám ukázať, čo máme. Áno. Tuto moju tomato, tuto na krásnu. No to je proste moja gardenka, hej, nebudem mi teraz opisovať tu na nejaký opis. Poď sa pozrieť radšej ku mne. Dobre. Ty kokos, ty tu máš viac. Ja tu mám jahodky, jednu veľkú blueberry, karotky a rastie mi tu tomato už mega dlho. Hej, dosť dlho bude rásť. Opa, skoro som si zobrala. Čo je v stoku? Green apple! Green apple! Ja nemám peniaze na to. Do keľu. Ahoj. Ty máš? Ja Hej, ty máš. Áno, mám. O môj bože. Ja ti podám nejaké veci. Rýchlo, zbieraj. Ježiš, toto budeme musieť rýchlo urobiť. Poď. Musíme toto akože dosť dlho to budeme robiť. Zbieraj, poď, ja ti podám tie veci, len dávaj. OK. Tu máme taký proste timelapse. Áno, Ako sa takže... snaží získať sugar. Áno, vrátime sa, keď to budeme mať hotové. Konečne mám to na green apple, čo som si teraz zasadila. Dosť dlho mi to trvalo, áno. Nika mi pomohla dosť, mi dávala nejaké veci. Jahodky. Áno. No, takže... Čo skôr začína Summer Harvest. Áno, už by mal začať o chvíľku Summer Harvest. Nevieme, kedy vidíte, už tam nie je, let's go. Ale tak za 24 sekúnd, 22, 21, 20, tak bude nový, akože, áno, restock. Takže možno budú lepšie veci, pochybujeme, ale tak... Áno, asi tak, ja. Možno. No, áno. Môžeme si pozberať moje veci. Ja si teraz sadím moje krásne tieto. A už sa začína. A už to je tu. A ideme rýchlo. Super. Dali sme tam naše všetky veci. Teraz, oh my god, idú na veci, jej. Čo máme všetko? To myslím, že seedpack, to je fajn. Seedpack, áno, máme. Fun crate, aj cleaning spray. To je Ešte super. budeme otvoriť tam seedpack. Áno, otvor. OK. Čo si dostala? Pír, hrušku, to vôbec nie je zlé. OK, idem ja. Dobre. Čo
čo mám. A ja mám Peer Guys, ešte že nie Wild Carrot. Takže hej, to je všetko dneska a dajte follow na part 2. Čaute. Ahoj.